Vítajte ľudia, zdraví vás Aupa Games a dneska my ideme čo? Získavať fruitky. Jej! Dobre. Za... Jasné, hneď na úvod zomrieť. To je paráda. Ja možno som ešte raz Koloseum. A to je blízko. To neviem smer. Aha, tak chod do jungle. Počkaj, však ja to nejako zistím. Koľko mám ešte? Tam je. 3 minúty. Inak keby ste sa divili, že prečo mi nedáva voda damage, mám Race Shark. Čo sa mega vyplatí. Máš som tu. 3 minúty 5 sekúnd. Som tu. Za koľko? Za 3 minúty? 2 minúty už. LOL, ons, vent, work, výborné. Moja angličtina nie je úplne najlepšia. Mimochodom, ospravedlňujem sa za môj hlas, ale som nachcípaný. No som chcípaný. Call. No. Čo si myslíš, že ti padne z darčeka? Neviem. Akože teraz býva docela veľká šanca, alebo veľakrát mi padá Lightfruitka. Ako tá pomaly padá furt. Hej. No tak by som chcel aj niečo iné, než Lightfruitku. Čo ja viem. Takú, počkaj, ja sa pozriem do shopu, aké sú tu také zaujímavé fruitky. Ja by som chcel Doge. Ja by som chcel, ja neviem, jak sa to číta. Kitsune alebo tak. Tak. Ale Kitsune je dobrá fruitka. Hej. Ale aj Love je dobrá. Spider. Aha. Sound. Alebo Portal, tu som nedávno stratil. Venom je tiež dobrá. Gas, Spirit. Venom, to bola moja obľúbená kedysi. Alebo Control by som chcel. Control. Control, áno, to by som aj ja chcel. No, nevyzerá zle ani tá Lightning. Pain, Blizzard tu nechcem. Gravity by som docela chcel. Hej, akože Gravity je dobrá. No. Ale neviem, či môžu aj padnúť z takýchto toto. A to už natočíš? Asi najviac by som chcel tu úplne dole, čo je Dragon. Ale neviem, či vôbec môže z darčeka padnúť. Koľko máme ešte? 30 sekúnd? Akú fruitku? Dragon. Dragon, aha. Ale podľa mňa môžu padať všetky. A zase, to sa tu laguje jak čo? Jak neviem čo. Toto tu oranžovú blbosť, neviem, jak to má volať. Dám to prečet. A už je tu darček. No jasné, samo. Ak mi nevybuchne toto tablet, tak budem ešte rád. Wow! Dobre, ja mám hneď tuto blízko darček. Kde si? No ja som tuto, no. Hej. No tak poď, otvoríme. Open! Aha. Unboxing. Ghost fruitka, to není zle. Chceš Dark? Nie, nechcem. Ghost fruitka není zle. A čo to je vlaka? Je, to je táto, to je tá opečko. To je ich, alebo Falcon.
Dobre, Falcon, hej, Falcon. neviem jak toto ty, ale dropnem. ja si môžem kúpiť random fruitku. V Hej, Jingle. to by sme mohli dať nakoniec, alebo ako ty chceš. Čo ako vlastne... Už by som aj to Aj, ale videla. random fruitku dáme že určite. Hej. Hej. A ideme teda teraz? Hej. Dajme tomu, že toto video bude mať takých 6 minút. Á, dobre. Aby to bolo, že reálne krátke. Máme 5 minút, no tak nakoniec ako posledné. Kde si? Kúpiš za candy alebo za fruit? Alebo za candy? Za candy. Ja mám 252 candy. Candy? No tak poď, holiday spinner. Prosím, Venom. Alebo Gravity. Ne, ja som bol tak blízko k mythicalke. Nepadla sem. Nepadla Dark. Aha, tak sa mi furt padá ináč. Ja som mohol mať gas. A ja som mohol mať Ice. Neviem. Rob. Ok, ja sa zoberiem. Ja som skoro dal it. No nič. Chlape, ahoj boss. Tu máš fojtko. Dúfam, že sa ti bude páčiť. Ešte ťa trocha znasilním. Koho to zdal Nie. bossovi? Áno, ja som to dal tomu bossovi. Čo ti dáva? Tomu asi sa mu páči. Dobre, čuj. Ja ti tam nebudem Tak jesť. asi sa mu už nepáči. No, sa mu asi nepáči. Zoberiem si tvoju sandfruitku a dám mu to. Ahoj, tu máš ešte. Vieš? Ježiš, ja som sa ako... Ja, Dobre. ne, Braňo. ja som stratil Á, tvoju dobre. sandfruitku. Aj tak nepotrebujem. Dobre, ja ho zoberiem. Kde? No, Kelo, kde je? No, a Ale má zabil. tvoj Dark. On ma zabil. Ja dropnem. Nič, dobre. Okay. Daj si auru. Ok. Ja by som to tuto u bossa ukončil. Tak ak nebude agresívny. Ty si ho hitu? No, raz. Aha. Áno, zabil ho typku. A dobre, tak tu? Tak ideme. Tak ukončíme to tuto u bossa. No, dobre. Poď. A počkaj. Tak. Ak sa vám video ľúbilo, nezabudnite hodiť like, odber a hlavne to zdieľajte. Chceme teraz získať čo najviac zahliadnutí a uvidíme sa na budúce. Tak čau. Čau.